Hovorili ste, že včera je len veľmi dobrý výkon, bude stačiť na to, aby sme porazili Holandsko. To sa teda asi dneska nestalo, tak by ste to zhodnotili. Určite čakal som trošku stabilnejší výkon, určite som čakal výkon lepší od, by som povedal, tých takých najdôležitejších hráčov v týme, ktorí v poslednom čase to ťahali, takže poušiaľ sa nám to nepodarilo. Tak ako som povedal už predtým, bolo strašne veľa takých situácií, proste veľmi dobré momenty striedané s ľahkými chybami. Vyvrcholilo to v tom treťom sete, keď sme boli v situácii, kedy naozaj ten super bol zatlačený a proste nám to hodil na druhú stranu a my sme nespracovali tú lobdu proste tak, aby sme mohli zaútočiť. Takže to sú detaily, ktoré v takomto zápase, kde vlastne 2 sety prehráš rozdielom 1 bodu rozhodujú a určite aj v tom zápase vlastne v tých rozhodujúcich momentoch zase sa nám bohužiaľ my proste tak nejakou netrpezlivosťou spravili o 1 chybu viac a to rozhodlo. Spomínali ste, že trošku chýbalo chalanom to srdiečko, tá bojovnosť. Mal som taký zvláštny pocit, lebo ak sme nastúpili, buď to bolo nejakým takým rešpektom veľkým do toho Holandska, ale nevidel som to nejako skôr udolo v tom, že si to nejako uvedomali asi tí chalani a boli z toho tak nejako chceli ukázať viac ako chcú, ale tam ten moment aj v tom prvom sete, keď sme vlastne sa ťahali po 1 bode a potom v 1 vlastne postavení sme sa zasekli síce dobrým servisom. Holandska sme boli zatlačili a vlastne my sme ale za sebou spravili 4 chyby a v podstate to si myslím, že nebola taká tá uvoľnenosť, nebolo tam také uvoľnenie, čo som žiadal od tých chlapcov, aby hrali voľne, aby boli proste riskovali, ako sa dá. A to srdiečko potom samozrejme to chýbalo aj ja si myslím, že keď už taká šanca bola v tých momentoch, keď vlastne sa rozhovovala, tak tam musí naozaj niekto jednu lobdu zvihnúť najviac možno v poli, niekto jednu lobdu proste zahrať na útoku naozaj tak suverénne a to dneska si myslím, skôr bolo také trápenie a vlastne aj ten celý ten výkon nebol taký uvoľnený, ako som si myslel, že budeme hrať. Potom prvom, dá sa povedať, dosť zlom sete, tie 2 boli vyrovnané, rozhodovali naozaj v podstate len koncovky, takže je to aspoň trošku pozitíva do toho, že sa chalani potom v prvom sete aspoň ako tak zdvihli. Tak ja som veril v to, že sa nejako preberieme, po tom prvom sete bol naozaj po tom normálnom začiatku, zrazu tam sme boli v šoku a proste boli sme v situácii, keď sme dokázali spraviť jednu dobrú vec. A ten druhý, tretí set, ja som vedel, že sa to už zmení. Začali sme hrať trošku rozumnejšie aj na servise, v niektorých momentoch trošku tá taktika, aj tým flop servisom sme trošku zatlačili supera a tam sa ukázali aj Holandenia a potom začali mať problém. No len vlastne aj vlastne tak ako ten celý priebeh do druhého, tretieho setu ukázal, sme schopní, boli sme schopní s týmto superom hrať na rovnaké úrovni, ale ten, ako ste povedali, ten 100% výkon bohužiaľ dneska nepovedal nikto. Jasné. Napriek tomu zajtra nás čaká zápas o bronz, čiže určite tá motivácia tam bude. Veríte, že tí chalani sa otrasú z toho? Ja verím, že áno, pretože sme tu a vlastne využiť tú šancu hrať vo Final Four. To proste musí byť každý zápas hraný naplno a na to nič nemení. Čiže teraz hráme síce len o 3. miesto, ale ja verím, že tam zabojujeme a vlastne ukončíme to pozitívnym výsledkom tohto roku. Takže aj si o tom porozprávame, proste do toho zápasu zajtra musíme ísť ešte by som povedal rozhodnejšie a veriť si viac, ako sme si bohužiaľ dneska asi v niektorých momentoch neverili.